Túto reláciu vám prinášajú generálny reklamný partner Riversend, ťažba a spracovanie prírodného kameniva, hlavní reklamní partneri Fab Group, RB Trade, Zaza Park Projekt a reklamní partneri. Slovenský Aries Racing Team má za sebou ďalší mesiac tvrdej práce, v rámci ktorej ukončil slovenskú okruhovú sezónu, ale pokračoval aj v rámci zbierania bodov v slovenských rally majstrovstvách a navyše sa zúčastnil aj posledného českého kopcového podujatia. Ako sa jeho jazdcom darilo, to si povieme práve teraz. Slovenskému Aries Racing Teamu a jeho dvojici jazdcov sa podarilo výborne zabojovať v rámci posledného kola seriálu Medzinárodné majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov na okruhu v Brne v rámci podujatia nazvanom Masaryk Racing Days Brno 2024. Rudo Beňo a Richard Gonda z BMW M4 GT4 na okruhu v Brne v rámci podujatia Masaryk Racing Days predviedla, že táto dvojica patrí naozaj k slovenskej okruhovej špičke. Najskôr sa na brnenskej trati divákom predstavil Rudo Beňo, ktorý absolvoval krátke, čiže šprintové preteky. Jedni sa konali v sobotu, druhé v nedeľu, pričom Rudo v nich dojazdil dvakrát na druhom mieste v triede GT4. Napriek druhému miestu mohol byť so svojím výkonom naozaj spokojný, veď vo vozidle, s ktorým súperil v triede GT4 a ktoré jazdilo počas celých pretekov iba pár metrov pred ním, sedel za volantom vicemajster Európy v pretekoch trakov Adam Lacko. Rudo v oboch pretekoch za ním zaostal iba o niekoľko desatín sekundy. Perfektne som si zavzávodil, bolo to čisté, profesionálne. Ako nováčik musím povedať, lebo Lacko je majster Európy a tak ďalej, som dostal od neho pochvalu, že si konečne aj on dobre zazávodil. Bolo to vyrovnané, auta fungovali super, sú to cenné skúsenosti, konečne do nejakého veľkého poháru alebo do sveta, kde sa chystáme. V dlhých vytrvalostných pretekoch, čiže endurance, bol plán nasledovný. Rudo Beňo preteky rozbehne a po polovici pretekov na miesto neho za volant sadne Richard Gonda, ktorý dojazdí až do cieľa. Všetky predpretekové plány sa podarilo naplniť. Rudo odovzdával BMW M4 GT4 Rišovi na veľmi dobrom mieste. Bolo vidno, že konkurencia nezaspala a niečo urobili so setupom. Auto im výrazne lepšie sedelo, brzdilo. Museli sa narobiť. A časy sme mali na chlb rovnaké, trošku sa nám tam zamotalo Porsche, nie v našej kategórii. Čiže de facto rýchlejšie auto predbehnúť s GT4 technicky. Urobil to Lacko, urobil som to aj ja a boli sme tesne za sebou. Trikrát sme sa predbehli a jeho, on mňa. Čiže je to veľmi, veľmi vyrovnané. Richard Gonda v druhej časti pretekov Endurance toto umiestnenie ešte vylepšil a výsledkom bolo víťazstvo v triede GT4. Skvelé preteky, veľmi som sa na to tešil. Je to tu domáce podujatie pre tým Schenker Motorsport. Sme tu často tu testujeme, máme tu veľa track dayov, často tu koučujeme, takže som rád, že sme pochopili, ako nastaviť správne auto, hlavne na tieto podmienky, lebo sú veľmi špecifické. Trať je tento víkend extrémne šmiklavá a je preto prispôsobiť aj jazdecký štýl, aj setup auta. A hlavne to miesto prvé bolo vybojované. Naozaj nádherný súboj s Adamom, ktorý sme si užili na milimetre veľakrát. Rudo, krásny výkon vpredu, takže čo viac si priať na záver sezóny. Pavol Ciren, šéf slovenského Aries Racing Teamu, bol s výkonmi svojich zverencov v rámci brnenských pretekov rovnako spokojný. Veľmi ma teší, že Rudo ukázal svoje kvality, to, čo dosiahol, vlastne ten coaching a ten Rišo, ako sa mu venuje a ten Rudo, ako vie s tým narábať, s tým celým. A tuto nám to celé ukázal a dokázal urobiť krásny výsledok. Z Brna sa Aries Racing Team presunul o niekoľko 100 km východne na Slovensko, do Dobšinej. Tu sa konalo predposledné kolo medzinárodných majstrovstiev Slovenska v rally a farby Aries Racing Teamu tu obhajovala bratská dvojica Kamil a Erik Švecovci s Peugeotom 208 Rally 4. Na súťažiacich v rámci 3. rally Dobšina 2024 čakalo absolvovanie 8 rýchlostných skúšok, ktoré sa konali na dvoch samostatných úsekoch. Najskôr predpoludním absolvovali súťažiaci spomínané úseky v jednom smere a následne popoludní v opačnom. Kamil a Erik Švecovci do súťaže nastupovali s vedomím, že tohtoročný medzinárodný majstrovský titul v triede 5 už majú zabezpečený. V domácom šampionáte však ešte stále nie je rozhodnuté a rovnako je to aj v hodnotení kategórie 2WD. Bojovať teda bolo stále o čo, ale pre Kamila s Erikom sa súťaž nezačala úplne najlepšie. Už v prvom teste totiž museli po defekte meniť koleso priamo v rýchlostnej skúške a tak nabrali hneď v úvode poriadnu stratu. Veľmi smolná rýchlostka pre nás.
niekde polovice rýchlosti sme dostali defekt. Museli sme meniť na rýchloske, stratili sme nejak 3,5 minúty, čo je na takých krátkych pretekoch veľká strata. No bude teraz veľmi náročné zvoliť to tempo nejaké bezpečné, lebo náskok už, no alebo tú stratu nedoženieme, takže musíme prísť bezpečne do cieľa, ale zasa posunúť sa čo najvyššie v absolútnej klasifikácii budeme cieť, takže uvidíme v cieľi, ako to dopadne. Napriek tejto úvodnej smole sa Kamil s Erikom nevzdávali, a to aj pri poriadne daždivom počasí, keď trate boli v niektorých miestach doslova zaplavené vodou a na iných zase panovala nepriehľadná hmla. Bojovali ďalej. V nasledujúcich rýchlostných skúškach stabilne vyhrávali svoju triedu, v absolútnom poradí vždy dojazdili na 8. až 11. mieste. Tento dobrý výkon ich zároveň posúval vo výsledkovej listine postupne smerom nahor. Veľká hmla bola, išlo tam ale napriek tomu celkom dobre. Išli sme na rozpis, dobrého máme napísaný, čiže časy nejaké, ideme si nejaké to svoje tempo na istotu, ale časy sú celkom dobré. Strata veľká po prvej sekcii, po prvom defekte, takže 3,5 minúty. Snažíme sa dohnať nejaké tie v absolútnom poradí a v dvojkolkách, nejaké to poradie a nejako si natestovať aj tú vodu, takže ideme ďalej. Prišla však posledná, poriadne zablatená rýchlostná skúška. V nej Kamil s Erikom asi v polovici trate havarovali. Našťastie táto nehoda dopadla bez zranení posádky. Zranenia utrpela len karoséria Peugeota 208 Rally 4, ktorý skončil na streche. Posledné rýchloske na veľmi ťažkých podmienkach, blato, voda, sme trošku išli rýchlejšie do tej zákruty. Dostali sme tam šmyk, zadok nás predbehol a na nešťastie nás hodilo do protisvahu a skončili sme na streche, takže aj taká rally, bohužiaľ, ideme ďalej, potrebujeme to čím skôr dať dokopy a pripraviť sa na ďalší posledný podnik, ktorý nás čaká, je rally Liptov. Tak ako práve Kamil Švec povedal, aj takúto podobu môže mať rally súťaž. Pri nich nestačí výborná príprava, ale niekedy musí mať súťažná posádka aj kus toho často spomínaného športového šťastia. Posledným podujatím slovenského Aries Racing Teamu z disciplíny preteky automobilov do vrchu, o ktorom sa dnes spoločne pozhovárame, bude podujatie zaradené do seriálu Medzinárodných mistrovství ZAV Liqui-Moly Maverick Hill Climb 2024 pod názvom 7. GMS Rally Cars Show Automotodrom Brno. Toto podujatie bolo v minulosti známe skôr pod názvom Brnenský trak. Ako už samotný názov podujatia naznačuje, trať pretekov bola situovaná priamo na pretekársky okruh brňanského automotodromu a na štart sa postavila stovka jazdcov. Trať mala dĺžku 4800 metrov a jazdec Aries Racing Teamu Martin Juhás tu vyhral absolútne. Vyhral nielen všetky merané jazdy, ale dokázal svoj najrýchlejší čas v priebehu pretekov vylepšiť o neskutočných 26 sekúnd. V prvom rade musím povedať, že sme sa zhodli so šéfom týmu, s Palím Cireňom, že pojmeme to ako test koncoročný, nakoľko tento kopcový variant sa jazdí na okruhu bez cieľovej rovinky, kde trať meria 4800 metrov. Jazdilo sa to v nedeľu obidva preteky, jeden pretek do obeda, druhý pretek po obede do obeda. Bolo veľmi hnusné počasie. Dá sa povedať, že do nejakej 12. pol jednej v kuse lialo, trať bola mokrá. Konkurencia obrovská, štartovalo vyše 100 aut. Podarilo sa po tvrdých súbojoch vyhrať aj na tej vode, nakoľko je to okruh, kde je tam dobrý. Obedný závod už nám začalo vypúkať slnko, začalo to obskýňať, tak tam už potom nejaký vážnejší problém držať si prvenstvo nebol. Hrali sme sa s nastaveniami, hrali sme sa so setupom. Z jazdy na jazdu sme auto zrychlovali, takže za mňa aj za celý tým na konci dňa spokojenosť, takže aj do obeda, aj po obede absolútne prvé miesto. Tieto preteky pre Martina Juhása znamenali ukončenie tohto ročnej sezóny. Formula Lola B03 bude až do štartu nasledujúcej, zavretá v dielni. Preto nás zaujímalo, ako vnímal Martin celú tohto ročnú sezónu. Tak táto sezóna na to, jak hekticky začala, hej, lebo začala veľmi hekticky, veľa roboty na formule, krátke pauzy medzi pretekmi, Vožďanoch, crash, búračka, hej, proste kopec roboty, tak záver sezóny, dá sa povedať, že tie posledné tri preteky až na tú nedeľu na Jankovom vršku, kde nám posledným piatím začalo liať na štarte, som si tie preteky konečne začal užívať, boli sme my v psychickej pohode, technika nachystaná a tešíme sa na budúcu sezónu.
S Aries Racing tímom sa stretneme opäť o mesiac, pričom sa pozrieme na to, ako sa členom tímu darilo v rámci posledného kola slovenského rally šampionátu na 12. Rally Liptov 2024 a ako na poslednom slovenskom autošportovom podujatí tohtoročnej sezóny na 15. KEKO Auto Show 2024 na Slovakia Ringu. Túto reláciu vám priniesli generálny reklamný partner Riversend, ťažba a spracovanie prírodného kameniva, hlavní reklamní partneri Fab Group, RB Trade, Zaza Park Projekt a reklamní partneri.